Túto školu som si vybrala pretože tu študentov nečaká len teória, ale aj zaujímavé odborné predmety a praktické vyučovanie. Hlavne ma baví príprava nápojov a fakt ma to fascinuje, ako pripraviť z rôznych ingrediencií čo najlepší nápoj. Naša škola je dobrým miestom na vzdelávanie, ale okrem toho sa tu venujeme aj iným rôznym činnostiam a aktivitám. Jednou z nich je napríklad aj exkurzia Danubius Gastro v Bratislave. Taktiež chodíme ročne na vianočné trhy do Budapešti. Tiež sa u nás konajú pri rôznych príležitostiach súťaže a podujatia, ako napríklad súťaž v pečení šišiek, vyrezávaní tekvic alebo zdobení slávnostných tabúľ. Takže naši učitelia sú troška prísni ku nám, ale sa správajú ku nám priateľsky, neformálne. Pripravujú nás na vysoké školy, na rôzne súťaže. Po úspešnom skončení 5. ročníka každý piatok dostane do rúk portfólio, ktoré obsahuje počet odpracovaných hodín za 5 rokov, Europass Mobility, ktorý sme získali zo zahraničia, rôzne certifikáty a diplomy, ktoré sme získali z rôznych kurzov, ktoré sa už utočnili na škole. Najviac sa mi páči, že v 3. a 4. ročníku si môžem vybrať, či ostanem praxovať na Slovensku alebo vycestujem do zahraničia. Počas tohto štúdia sa študent môže zúčastniť rôznych kurzov, a to napríklad ako baristický, barmanský a someliersky a mnoho iných. Po skončení týchto kurzov získavajú certifikát, ktorý je uplatiteľný v zahraničí. Veľa mladých ľudí si myslí, že ekonomika, manažment či účtovníctvo na našej škole sú ťažké, ale vôbec to tak nie je. Dá sa to naučiť veľmi zážitkovou formou a v skutočnosti to študenti zvládnu veľmi ľahko. Azért döntöttem úgy, hogy ezt az iskolát választom, mivel hogy szerettem volna megismerkedni a különböző nemzetek gasztronómiájával. Azért érdekel a gasztronómia, mivel szeretnék gyakorlatban is megtanulni főzni, és különböző versenyeken is részt venni. Ezért is volt a kedvenc óram az ételismeret. Mivel hogy a másik kedvenc tantárgyaim az ekonómia és a könyvvitel, ezért szeretnék olyan főiskolát is választani. Voltam kint Portugáliában szakmai gyakorlaton, egy brazil étteremben dolgoztam konyhai kisegítőként, és megismertem a portugálok gasztronómiáját és kultúráját. Ezáltal jobb lett az angol nyelvtudásom, és megtanultam a portugál nyelvet is. Mivel a mi tanáraink jól felkészítenek a főiskolára, ezért szeretnék tovább tanulni főiskolán menedzsmentet és gazdaságtant. Počas štúdia na strednej škole som dostal možnosť ísť pracovať na odbornú prax do zahraničia. Ja som si túto odbornú prax v zahraničí vybral lokalitu Grécko. Počas tejto praxe som nadobudol veľa nových zručností. Pracoval som ako kuchár, pomocný kuchár. Moja práca bola zameraná na predprípravu pokrmov, prípravu mäsa, prípravu zeleniny. Tento rok idem do Španielska. Budeme praxovať v reštauráciách, budeme chodiť na exkurzie, na výlety. Teším sa, lebo som sa ešte nedostala nikdy do zahraničia a teraz mám tú šancu sa dostať. Táto škola mi to umožní. Na tejto škole ma baví hlavne cestovanie po rôznych krajinách. Ako minulý rok som bol v Taliansku, kde som nabral množstvo skúseností.